Tak a čo keby jsme si dali šampanské? Šampanské? My vážně nič neoslavujeme? Já nevím, já by som sa mal pobaliť. Ja ti s tým pomôžem, Bobby to má čas. Ja nemôžem, ďakujem, ja idem robiť. Máš pravdu, Margitka, nemôžeš premrhať ani minútu. Čo môžem a čo nemôžem, viem najlepšie sama. Je prepracovaná chuderka. Obdivujem ju, ako to všetko stihne. Jeden preklad za druhým. Margit je hlavička. Noc čo noc sa hrbiť nad písacím stolom. Výnimočná žena. Vedel som si vybrať. No. A čo vaši tam na druhej strane, čo? Darí sa im čerstvý vzduch, teplé mlieč? Ale prepáč, prepáč. A čo ty? Ja sa mám dobre, ďakujem za opýtanie. Ja som to myslel, na akú školu chodíš? Na filozofickú. A čo po nej? Ešte som nerozmýšľala. Som iba v treťom ročníku. Pozor, Margit už v druhom ročníku začala prekladať. No kdeže sa ja môžem rovnať Margitke? No, ale máš nejaké predstavy o svojom živote, ne? Mám. Ale nechceš prezradiť, aha? Ja sa hambím. Ja viem, hambíš sa, vy mladí máte vysoké méty. Chcem sa vydať. A mať detičky, plno, plno detičiek. Aha. Vydať, no. To je pekné, to... Isté. A potom? A čo potom? No, tak... Myslel som, predsa musíš mať nejaké ambície. Jaj, malý domček so záhradkou, zdravé detičky, spokojný manžel a prítulný pes. To sú moje ambície. No. No, práca. Chcela by som zostať čo najdlhšie doma. Ja nechápem, prečo sa dnes všetky ženy hrabú do práce. Bobby, aby som to neznesla, aby sa môj muž stravoval kade-tade a v ruke žmolil obschnutý hotdog. No ale pozri to zase na druhej strane. Čo myslíš? Čo myslíš, koľko ľudí v republike ovláda amharštinu? Čo v republike? V Európe. A Margit? Margit má... Vlastne ani neviem presne, koľko nového cien? 7. No vidíš. Ja viem, ja viem. Ja som to tak nemyslela, Bobby. V nejakom prípade by som si nedovolila porovnávať sa s Margitkou. No tak ja sa idem pobaliť. A šampanské? Niekedy inokedy. A to mi nemôžeš urobiť, Bobby. Tak ja sa vážne musím pobaliť. Ale to stačí ráno. Skarletka sa nahnevá. Ale tak... Dobre, ale... Je to zbytočné, však ja... Ak vypijem jeden pohárik, tak to... Otvor to, Bobby. Áno. Nie, no, no. A čo je to dobré, no tak... Musím, keď... Čo sa bojíš? Ej! Prepáč, prepáč. Nič to, nič. Tak teda? Na zdravie. Na zdravie. To je dobré. Dávno som... Prepa. To je šampanské. Igris to je. Výborné to. Urob si pohodlí, Bobby. Skvelé, ja som dávno nebyl. Vylož si nohy na stoličku, tak. Ukáž. Ale ukáž. To nič. Zajtra ti to zaštopkám. No, ale... Bobby, a povedz mi teraz niečo o svojej práci. Ja ťa tu otravujem svojimi banálnymi dievčenskými túžbami. Ja by som strašne chcela mať muža programátora. Vážne?
Vám patrí budoucnost. Počkej. Ty věš něco o programování? Čítala jsem v technickém magazíně o počítačoch 5. generácie. Ano? Takže těba to vážně zaujíma? Tak trochu. Ale víš, čemu nerozumím, Bobby? Hmm. Nerozumím, že proč například stačí, aby si na místo delta X dal Y. No to je jednoduché, pozri. To je dobré, myslím, že si ještě dám pohárit. No. Pozri, to je tak. Kdyby si tažíš v 16. kroku vyskočila z cyklu, tak delta X, prechádzajúca fázou Y, sinusoide padá priamo v kulminačnom bode. Hej? A v slove, v ktorom som mal nastavené bity pre... Čo je? Neviděla jsi moje hnědé ponožky? Ty? Čo? Zvonil budík? Nemůžem nájsť hnědé ponožky. Ale čo strašíš, vidím iba 6. Zmysli mi ponožky, Marky. Nechaj ma na pokoji. Ešte včera večer boli v skrini a moje jediné čisté ponožky, Margit, hej. Zle si si ich strážil, tak ti utíkl. Ale teraz meškám lietadlo, Margit. Musím sa vyspať. Mám poradu, ja som na rozdiel od teba celú noc pracovala, kým ty si chlastal šampanské. Margit, prosím ťa. Prosím ťa. Ale čo blázniš? Vyhodila si mi ich. Nie, zjedla som ti. Ale prosím ťa. Ako ti mám vysvetliť, že mám o mnoho dôležitejšie problémy, ako sú tvoje fusakle? Nedotýkaj sa mi tam ničoho. Nemôžem predsa letieť bosý. Ale nechaj to tam. Pravý, nemôžem letieť bosý. Kam chceš letieť? Ja, prosím ťa, celý čas ti vysvetlujem, že letím do Prahy. Tak si leť, ja idem spať. Tak mi prosím ťa, aspoň poraď, čo mám robiť. Mal si sa zbaliť včera. Veď ja som si chcel vybrať nejaké zo špinavého prádla, ale žiaľ, žiadne nie sú použiteľné, totiž neprali sme od leta. Tak ešte mi to pripomína, ja neviem. Ja ti nič nevyčítam, odpust, nič nevyčítam. Ja sa celú noc trápila s tou poňatou kapitolou. Prosím ťa, pochop, že ja nemôžem letieť do Prahy na boso. A ty pochop, že ja sa musím vyspať, brní mi hlava, ja mám dnes poradu. Margit, nevieš, kde mám rifle? Hej. No nie, no tak ja už sa dnes asi vôbec nevyspím. Myslím ťa, ja neviem nájsť. Tak mi ukáž, kde ich mávaš. U mňa v izbe, poď sa pozri. Prasaj s takou rohou. Tu som si ich prevesil cez stoličku, aj košelu a deravé ponožky. Tie počkaj, som... počkaj. Pravíš, že tie ponožky boli deravé? Ale jediné čisté. Šetril som si ich na služobku. Mm-hmm. Rifle roztrapkané, na košeli chýba gombík, jeden možno aj... Ty, a kde máš kufrík? Čo? Kufrík. To je fakt.
počkaj. Ja neviem. No jasné, nie je tu. Tak... Čo ja budem?